Slovenská televízia Bratislava uvádza príbeh z nemeckého seriálu Derrick, Zvláštna vec láska. Už idú. Našli ju tí dvaja. Ďakujem. Vy dvaja ste našli mŕtvolu? Nehýbali ste ňou? No, nadvihol som jej hlavu. Chcel som zistiť, či žije. Ale nežila. Tak mu hovorím, jemu som to povedal. Z vlaku ju nik nevyhodil. Dvere sa nedajú otvoriť počas jazdy. Z vlaku ju rozhodne nemohli vyhodiť. To by tu ležala úplne v inej polohe. Čo tu robíš? Bol som v úrade. Počul som, že tu máte prípad. Tak si hovorím, že si to obzriem. Aj tak nemám čo robiť. No tak moment, aby bolo jasné. Ja ťa tu vôbec nepotrebujem. Veď ja ťa neruším, Štefan. Čo je to? Nehoda alebo vražda? Tú ženu zabili. Kde má ranu? Vzadu na hlave. Sem ju nemohol niekto len tak doniesť. Počúvaj, Richard, už som ti povedal. Tu nemáš čo robiť. Štefan, ty predsa vieš, že som dobrý kriminalista. Áno, to všetko dobre viem. Ale aj to, že si alkoholik. A musíš mi prepáčiť, ale máš byť na dovolenke. Tak ma tu nechaj aspoň stáť. Iba stáť. Prosím ťa, potrebujem to. Ty to potrebuješ? No dobre. Stáť tu môžeš. Čo tu robí Sajdo? Billy, môžeš pokračovať. Poď so mnou. Ako ste ďaleko? Chvíľu to ešte bude trvať. Dobre, idem telefonovať. Áno. Našli sme ju presne tu. Pri výhybke 122. Áno. Volajú nás späť. Čo si prajete? Ja k ním patrím. Som ich kolega. To je v poriadku, ďakujem vám. Richard, prečo ti mám opakovať, že tu nemáš čo hľadať? Prosím ťa, nemiešaj sa do tohto prípadu. Štefan, museli to byť amatéri. Amatéri? A prečo práve amatéri? Páchatelia to chceli nafingovať, ako by vypadla z vlaku a to je nemožné. Preto to museli byť amatéri. Keď je vlak v pohybe, dvere sa neotvoria, preto sú amatéri. No ešte niečo? Nikto ju nerutoval. Áno, prosím. Aha, jasné, ďakujem. Takže nejaké dievča je nezvestné. A popis sa na ňu hodí. Čo to má byť, že nik z prítomných neprijavil ľútosť? Ležala tam ako bábika. A tí ľudia popíjali čaj a nadávali, že tam mrznú. Pokiaľ ide o mňa, chcel by som sa dozvedieť, kto bola tá mŕtva a aké mala s nimi vzťahy. Richard, vravím ti už naposledy, nemiešaj sa do tohto. Rozumieš mi? Chcem vedieť, komu prejaviť sústrasť.
Príde o svoj job? Áno, možno. No možno ho len preložia, alebo pôjde do penzie. Ako dlho už pije? Odkedy ho opustila žena. Ale možno ho opustila preto, lebo pil. A pil preto, lebo ho opustila. U alkoholikov sa prekrýva hranica medzi dôvodom a príčinou. Takto sa to neustále motá v bludnom kruhu. Niekoho hľadáte? Pomôžem vám. Hľadáme pani Bechlerovú. Ach, to som ja. Asi ste od polície a prišli ste kvôli nahláseniu tej nezvestnej. Áno, kvôli tomu sme tu. Dúfam, že mi poviete dobrú správu. Poznáte túto ženu? Kde to leží? To sú kolejnice. Áno. Poznáte ju? Ona je mŕtva? Áno. Niečo si urobí. Kto je tá mŕtva na fotke? A kto si čo urobí? Moja podnájomníčka, Doris Štajnová. V noci sa nevrátila domov. Tam hore v izbe ju čaká priateľ. Aha. Tak dobre, ideme hore. Dajte, vezme mám košík. Ďakujem. Poďte dnu, ale potichu. Prečo potichu? Stále dúfa, že sa vráti. Poďme najskôr do kuchyne. Musím sa z toho spamätať. Môžem vidieť tú fotku? Niekto ju zabil? Ako? Bola zavraždená. Preboha. Povedali ste, že v izbe ju čaká priateľ. Kto je to? Volá sa Ulrich. Ulrich Lose. Je študent. Býva tu tiež? Nie, on tu nebýva. Každé ráno sem volá, tak ako dnes. Vravela som mu, Doris sa v noci nevrátila domov. Odkiaľ sa nevrátila domov? Ona pracuje v jednom podniku ako servírka. Do 12:30. Zvyčajne na ňu počká, ale ak po ňu nejde, potom ráno zavolá, či prišla dobre domov. Aj dnes ráno zavolal? Áno. A keď som mu povedala, že posteľ je nedotknutá, že v noci tu nebola, pribehol ako najrýchlejšie mohol a bol celý bez seba. Všelikade telefonoval, ale nič nezistil. A tak som mu navrhla, aby sme oznámili, že je nezvestná. To bol môj nápad, viete? Niečo si urobí, keď zistí, že je mŕtva. Musíme mu to povedať. Pán Lóze. Pán Lóze, je tu polícia. Polícia? Prečo polícia? Čo tu chcú? Musíme vám niečo povedať. Mne? Čo? Doris Štajnovú dnes v priestore nákladnej stanice našli mŕtvu. Niekto ju zavraždil. Niekto ju zabil. Videla som jej fotku. Fotku? Ale to nie je ona.
Čo je to za fotku? Ako mi vôbec môžete takú fotku ukazovať? Predsa viem, ako vyzerá. Moment. Takto. Toto je ona, vidíte? A nie je to, čo ste mi ukázali. Stojím pri okne a čakám, kedy sa vráti. Kedy sa vráti domov. Oneskorila sa. Niečo jej do toho vošlo, neviem čo. Ďakujem vám, ale veľmi sa milíte. Teda pracujete, ako vidím. Veru. Viete niečo o tej mŕtvej zo stanice? Konečne sme to dievča identifikovali. Pracovala ako čašníčka. A kde je teraz Derek? Išiel na jej pracovisko. To je logické. Poznáte môj príbeh? Aký príbeh? Príbeh alkoholika, čo je na dovolenke. No, počul som o tom. A teraz chodím od dverí k dverám a zdržiavam ľudí pri práci. Ale... Bola tu každý večer. Službu mala do 12:30. Chvíľu to trvá, kým odídu poslední hostia. Niektorých musíme von doslova vyniesť. A včera bolo chladno. Pršalo, padal sneh. Kedy ste videli Doris Steinovú naposledy? Myslím, včera tu bola až do konca. Zrejme si objednala taxík. A ste si tým celkom istí? Viete, Doris má priateľa. Ten dobráčisko na ňu čaká každý večer. Sedáva tu pri mne, až kým je Doris hotová. Potom zmiznú. Ak nemôže po ňu prísť, Doris si objedná taxík. Včera tu nebol, tak si asi objednala taxík. No? Chcete niečo dodať? Áno. Sú to dvaja fantastickí ľudia. Ale ak sa jej niečo stalo, ak je mŕtva, neviem, ako sa s tým vysporiada. Chcem hovoriť s vašim šéfom. Haló, šéfe. V podniku sú dvaja od polície. Stalo sa niečo strašné. Doris je mŕtva. Zavraždili ju. Kde ju našli? Na nákladnej stanici. Jej mŕtvolu našli na nákladnej stanici. Kedy? Dnes po 11:00. Našli ju dnes po 11:00. Chce vedieť viac. Choďte po schodoch, je to v dome. Hore po schodoch. Šéfe, idú tí z polície. Nech sa páči ďalej. Nech sa páči. Helene, Doris Steinovú zavraždili. Áno, Doris Steinovú zavraždili. Zavraždili? Áno. To je strašné. Nech sa páči, choďte ďalej. Helene? Helene? Prečo tam nejdeš? Teba to nezaujíma. Musíš si to vypočuť. Ja nechcem. Nemôžem. Myslíš si, že ja môžem? Naozaj? Tak ťa prosím, poď.
Dobrý deň. Dobrý deň. Helene, páni sú od polície. Moja žena. Nech sa páči, sadnite si. Práve som manželke povedal, čo sa stalo. Je takisto šokovaná ako ja. A kde ju to našli? V priestoroch stanice? Áno, ležala medzi kolejnicami, ako by ju tam niekto odhodil. Príčinu smrti určí presne až pitva. Až pitva. To je strašné slovo však. Skutočne strašné. Také mladé dievča a také milé dievča. No a čo vrah? Včera večer bola vo vašom podniku, však? Áno, až do konca. Počkaj, včera sme robili kasu asi o 12:30. Viete o tom, že má priateľa? Áno, o tom vieme. Už ste s ním hovorili? Áno, hovorili. Ako to prijal? Musí byť z toho šokovaný. Je z toho úplne na dne. Áno, zvyčajne po ňu prišiel do podniku. Nie vždy, ale zvyčajne. Ak po ňu neprišiel, vzala si taxík. Áno, je to tak. V každom prípade včera po ňu neprišiel. Tak si vzala taxík. Ale iste to neviete. Nie, iste nie. Aké bolo včera počasie? Bolo chladno, pršalo, snežilo. Áno, správne. Potom to bolo celkom zbytočné. Zo stanovišťa sa nik neprihlásil. Všetci jazdia. Vtedy sa ide metrom. Nie je to ďaleko, ale nejazdila ním rada. Ale je možné, že včera večer odchádzala z podniku pešo. Povedzme, že včera si taxík nevzala. Že sa vybrala pešo v tom hnusnom počasí. Potom sa stopa stráca uprostred noci. No, je možné, že niekto uprostred noci na ulici prepadne a zabije ženu, ale prečo by ju niesol až na nákladnú stanicu? Ten ju nechá ležať tam, kde ju zabil a rýchlo utečie preč. Ahoj. Čo ty tu robíš? A čo mám robiť doma? Mám čakať? A na čo? Že sa mi vráti žena domov? Nemôžu mi zobrať ešte aj prácu. Ty si zaspil. Áno, pil som. Mám predsa voľno. Berger mi povedal, že ste to dievča už identifikovali. Ach, ten dobrák Willy. Ty si sa na to pýtal? Má priateľa, študenta však. Bol som na univerzite. Pýtal som sa na ňo. Štefan, viem, čo mi chceš povedať. Nemiešaj sa do môjho prípadu, ale veď ja ti ho nevezmem. Ty by si sa na ňo neinformoval. Informoval by som sa. Tak mi neber radosť. Chcem ti povedať, čo som zistil. No hovor. Teda ten chlapec... Teda ten chlapec je veľmi nadaný, ale je jednostranný. Je to taký skleníkový typ, vieš? Pred sebou má ochranné sklo a za tým sklom je život. Rozumel si tomu? Ja teda nie. Počul si niečo o jeho vzťahu k tomu dievčaťu? Obrovská láska. Na život a na smrť. Ona ho financovala. Kupovala mu všetko. Veď pracovala ako čašníčka. Ona platila teraz, on mal potom. Znie to naozaj krásne. Ako v rozprávke. Všetci vravia, že ak ju zabili, on to neprežije. Taký človek dokáže pre lásku dokonca zomrieť. Alebo začne piť. Trochu som ti pomohol. Ak áno, tak som veľmi rád. Ja len hľadám človeka, ktorý mi to povie. Prepáčte. Má byť na dovolenke. Čo tu robí? Pchá nos do nášho prípadu. A to ma hnevá. Kedysi býval veľmi dobrý.
Kam chceš ísť? Do bufetu. Ideš piť? Nemôžem inak. Idem s tebou. Ja viem, že mi to vôbec nepomôže. Hovoríš, že sa ti žena nevráti. Chceš sa o tom rozprávať? Povedal si, že ťa opustila. Ale prečo vlastne? To neviem, naozaj, skutočne to neviem. Vieš, zbalila si kufre, vrátila mi kľúče a išla. Jednoducho išla preč, ako keď vyjdeš z hotelovej izby. A to ma zabije. Ale to sa nepýtaš len tak. Ten chlapec stratil priateľku z večera do rána. Aj jemu v prenesenom zmysle ostali kľúče. A ty si povedal, že to nevydrží. Pomôž mu. Keď pomôžeš jemu, pomôžeš aj mne. No? Ako si dopadol? Pil som iba vodu. Práve mi priniesli plány koľajnic. Naša otázka platí ďalej. Ako sa mŕtva dostala medzi koľajnice? Alebo šla z cesty medzi koľajnice, alebo ju tam previezol nejaký prepravca. Počúvaš ma vôbec? Harry, vždy ťa počúvam. No teraz chcem vedieť, kde je ten chlapec. Nie, teraz tu nie je. Išiel si po veci, chce sa nasťahovať. Áno, chce bývať v jej izbe. Pýtala som sa ho, či si to nerozmyslel. Ale on otázke vôbec nerozumel. Práve prišiel. Na linke je vrchný inšpektor. Chcete hovoriť? Áno. Pán Loze? Povedzte. Už viete niečo o jej vrahoch? Nie, žiaľ ešte nie, ale mám na vás otázku. Pripúšťate, že by sme mohli vraha hľadať aj medzi hostiami z podniku? Presnejšie, či viete o nejakom vzťahu medzi hostiami podniku a Doris? Hovorila s vami o tom? Rozumeli ste mojej otázke? Áno, rozumel som. Samozrejme, tam boli aj dobrí hostia. Milí, zdvorilí, láskaví. No boli tam aj iní. Prečo ste práve včera nešli po Doris? Písal som seminárnu prácu. Povedala, nedaj sa rušiť, vezmem si taxík. Včera v tom počasí nemohla zohnať taxík. Nemohol sa ponúknuť nejaký z tých posledných hostí, že ju po skončení služby odvezie domov? Počúvate ma vôbec? Áno, počúvam vás. Už ju niekedy odviezol domov nejaký host? Áno. A viete, kto to bol? Spomeňte si jeho meno. Povedzte mi jeho meno. To je doslova prietrž mračien, tak utekajte. Zabudla som si doma kabát. Ahoj, Lúri. Ďakujem. A ja mi dám pusu. Máte rozkošnú priateľku. Áno, to meno vám poviem. Raz večer ju priviezol domov jeden pán. Volá sa Schönbeck, chodieval často do krčmy.
Čo je s vami? Ste tam ešte? Ulrich odišiel. Išiel do jej izby. Odišiel do jej izby. Teraz tam býva. Niečo som si všimol. Pýtal sa nás, už ste zistili niečo o vrahoch? Povedal o vrahoch. Pán Loze, máte tu návštevu. Prišiel za vami jeden kriminalista. Prepáčte, hneď to upracem. Nie, nechajte to, ja to upracem. Ďakujem. To bola jej gitara? Hrala na ňu? Áno. A ja som bol rád, keď som niekoho počúval. Moja žena hrala na klavír. Jej prsty na klávesoch. Vidím to pred sebou. Manželku som stratil, hudba odišla. Vy ste kriminalista? Áno. Áno, som. Ale môj kolega, s ktorým ste už hovorili, má na starosti prípad. Môžem sa tu trocha obzrieť. Ničoho sa nedotknem, len si pozriem tam tie fotky na stene. Ak môžem. Človek žije a zrazu ho niet. Teda nie tak, ako sme boli zvyknutí, pretože sme toho človeka stratili. Zistujem to každý deň. Nemáte náhodou niečo na pitie? Nie. Nevadí. Viete, je to ako droga. Vyhľadávam stále také príjemné zahmlenie mysle. Vraj bola čašnička. Písala aj na stroji? Písala mi všetky práce. Už nepíšeš ďalej? Tento úsek sa mi veľmi páči. Ale rozhodujúci boj o účasť na trhoch
sa začína v laboratóriách. Vieš vyjadriť ťažké pojmy tak, že sú zrozumiteľné. A ja tomu rozumiem. Je to veľké nadanie. Ver mi, každý ho nemá. Ale ty ho máš. Potrebujeme už nový písací stroj. Alebo počítač. Prečo ho ešte nemáme? Všetko mi písala, opravila. Ja som tu zaspal. Keď som sa zobudil, sedela za stolom. Často tam aj zaspala. A musíš si urobiť aj doktorát. Máte aj pištoľ? Nie, nemám. Prečo? Všetkých zabijem. Pani Zoskeová, chce s vami hovoriť pán Derrick. Srdečne vás zdravím. Mám otázku na vás a na vášho muža. Jeden z vašich stálych hostí sa údajne volá Schönbeck. Schönbeck? Áno, je to váš stály host. Raz odviezol Doris Steinovú domov. Musíme s ním hovoriť. Asi vám nepomôžem, to meno nepoznám. Smiem hovoriť s vašim mužom? Manžel je dolu, práve sme otvorili. Prepojím vás do podniku. Šéfe, volajú vás. Vaša žena. Prepáčte. Prosím. Áno, Helene, čo je? Mám na linke komisára. Vypytoval sa, či poznám Schönbecka. Teraz chce hovoriť s tebou. Schönbecka? Ako je to možné? Vie o tom, že raz odviezol Doris domov. A vieš, čo od neho chce? Chce s ním hovoriť. Prečo? A hlavne o čom? Čo od neho chce? To sa ho nemôžem opýtať. Alebo mám? Nie, v žiadnom prípade. Helen, a keď sa opýta na mňa, povedz mu, že ma nemôžeš nájsť. Dobre. Je mi ľúto, ale manžela teraz nevedia nájsť. Pani Zoskeová, povedzte svojmu manželovi, že večer sa zastavíme. A mimochodom, vy náhodou nepoznáte pána Schönbecka? Nie. Ďakujem. Veľmi prívečivá nebola. Odkiaľ to vie? Ako na ňo prišiel? Neviem. A čo teraz? Povieme to Schönbeckovi? Musíme mu zavolať. Vy mu zavolajte. Nech sem príde čo najskôr. Dobrý večer, nech sa páči. Prečo polícia volala mňa? Prečo s nimi nechceš hovoriť? Lebo neviem, čo im mám povedať. Čo si im povedala? Že pána Schönbecka vôbec nepoznám. Čo ty asi nemôžeš povedať. Ty svojich štamgastov poznáš až pri dobre. Alfred, zavolajte mi toho študenta Uliho. Už som mu volal, nie je doma. Nie je? Koho teraz voláte? Dorisinu domácu. Áno, áno, je tu, ale nemôžete s ním hovoriť.
Leží v jej izbe na zemi. Leží na zemi? Áno, na zemi. Chvíľu plače, potom zas spí. Neviem, ako by som mu pomohla. Je z toho preč. Dajte mi. Pani Beklerová, tu je Zosky. Dobrý večer. Uli je u vás. Niečo sa vás opýtam. Urobil pred políciou výpoveď? Ale prosím vás, akú výpoveď mohol urobiť? No, len som sa tak pýtal. Áno. Dobre. Ďakujem vám. Pred políciou výpoveď neurobil. O tom by vedela. Niekto sem volal? Mám ísť po ňu? Vzala si taxík? Ulrich, Doris je predsa mŕtva. Nie. Nie. Ďakujem, Linda. Aj ty si počula, že sem večer príde polícia? Počula som to. Potom asi pánstvo ostane dnes večer doma. Celkom iste. Kto vie, ako je tomu chlapcovi? Nedá sa mu dovolať, nedvíha telefón. Chcela si s ním hovoriť? Chcela by som mu nejako pomôcť. Utešiť ho. Toho ty neutešíš. Lebo to je... ako keď večer urobím toto. Čo je potom? Veď, čo je potom? Koniec muziky. Ten chudák to nezvládne. Linda, povedz šéfovi, že prišla polícia. Dobrý večer. Dobrý večer. Už som zavolal pánu šéfovi. Dáte si drink? Počkáš tu na mne? Si tu už dlho? Celkom milý lokál. Nepoznal som ho. Má to takú domácu atmosféru. Čo si zistil? Ten chlapec je hotový. Ver mi, v ľuďoch sa trochu vyznám. No a pokiaľ ide o ten prípad, trochu som počúval okolo. Doris vyšla von, čakala na taxík, potom zrazu zmizla. Alebo nejaký taxík chytila, alebo odišla pešo. Žiadny host ju neodviezol. Kto to povedal? Klavirista. Je to dobrý pozorovateľ. Klaviristi nepozerajú na klávesy. A čo povedal? Presne to, čo som ti povedal. Že vyšla von, čakala taxík,
Ten alebo prišiel, alebo sa ho nedočkal. A on si je istý, je si istý, že ju neodviezol žiadny V tom host? si je absolútne istý. Ako poznal to dievča? Veľmi dobre. Aj chlapca. Počkaj. Povedal o tých dvoch. Povedal, láska si tých dvoch doslova našla. A navždy sa u nich udomácnila. No, teraz sa v tom vyznaj. Veď sa o to snažím, nie? Čo chceš ďalej robiť? Čakám tu muža, volá sa Schönbeck. Už si počul to meno? Schönbeck. Áno. To je stály zákazník. Počúva sentimentálne skladby a dáva tučné tringelty. Idem k baru, mám nedopitú whisky. Dobrý večer. Volám sa Schönbeck. Chcete so mnou hovoriť? Ide o smrť Doris Steinovej. Som k dispozícii. Kde budeme hovoriť? Asi v kancelárii. Prosím. Nechám vás tu o samote? Nie, len zostaňte. Určite ste počuli, čo sa tu stalo. Áno, zomrela Doris Steinová. Počul som o tom ako ostatní hostia. Dosť sa ma to dotklo. Trocha ma to bolí. Má to dôvod. Som stály hosť. Do podniku chodím každý večer. Ja tak poznám celý personál a samozrejme aj Doris Steinovú. Mali ste k nej zvláštny vzťah? Nie, nejaký zvláštny vzťah som k nej nemal. Občas som ju zaviezol domov autom, keď nezohnala taxík, alebo keď nemohol prísť jej priateľ. Poznáte toho študenta? Už ste s ním hovorili? Áno, hovorili sme s ním. Smiem sa opýtať, ako sa má? Nemá sa dobre, má sa veľmi zle. Áno, aj to chápem. Medzi tými dvoma mladými existoval veľmi zvláštny vzťah. Jeden druhému boli celkom oddaní. Povahami boli rozdielni. Neviem, čo ich spájalo. On bol veľmi senzibilný. Dokonca ťažký introvert. Kým ona... No, ako to len vyjadriť... Ona bola skôr praktický človek, až priveľmi praktický. Chytila toho mladíka za ruku a ako by ho viedla životom. A zrazu... Preto sa pýtam, ako sa má. Včera večer ste tu boli? Áno. Som stály hosť. Dokedy ste zostali? Ako vždy. Do konca. Chceli ste sa ma opýtať, kedy som videl Doris naposledy živú. Správne. Keď urobila kasu, stála s dážnikom pri vchode. Vravím jej, Doris Ulrich už asi nepríde. Ona vraví, nepríde, ale čakám taxík. Vravím jej, môžem vás odviezť domov, bude to tak najlepšie. Ale ona nechcela. Povedala, chytím si taxík. A odvtedy som ju viac nevidel. Kedy ste išli domov vy? Ešte som tam ostal. Pán Zoske je môj dávny dobrý priateľ. Býva v tom dome, ešte sme k nemu zašli. A tak sme sa zarozprávali, pán Zoske, jeho pani, barman a ja. No to je napokon v poriadku, nie? Samozrejme je to v poriadku. Ako dlho ste posedeli? No, takú hodinku, možno viac, to presne neviem. Keď sa človek zarozpráva, celkom stratí pojem o čase. To máte pravdu. No dobre, ďakujem vám. Prosím. Rád by som sa ešte porozprával s vašim personálom. Áno. Najprv mi sem pošlite vášho klaviristu. Prosím. Ďakujem. Dovidenia. Teda,
To sú ale milí ľudia. Čo si všimol? Sú prehnane srdeční. A? Ich srdečnosť je násilná. Teda Šembek, Zosky, jeho žena a barman boli spolu asi hodinu, možno trochu dlhšie. A tá hodina im rozhodne stačila na čo? Aby odpratali tú mŕtvolu. Áno, Doris stála dolu pri dverách, pozerala von a povedala, zase nejde žiadny taxík. A videli ste Šembeka? Áno, vravel Doris, nemám čas zviesť domov, ale ona nechcela a potom odišla. A Šembek? Šembek tam ostal. Niekedy tam ostane dlhšie a zajde hore k šéfovi. Ďakujem. Mala Doris svoju pesničku? Boli ste priateľka Doris Štajnovej? Bola. Ale ona sa priateľila s každým. A všetci ju mali radi. Aha. A keby ste ju mali opísať, aká bola? Bola by... Viete, nemôžem povedať na ňu nič zlé. Alebo to chcete? A dalo by sa? Nie. Na včera večer stála pri dverách. Potom vyšla na ulicu. A viac som ju nevidela. Teraz by ste chceli už ísť. Áno. Tak choďte. Všetci sa to naučili naspamäť. Áno, niekto im musel poradiť, čo presne majú hovoriť. Áno. Dobrú noc. A Seidl? Čo tu ten robí? To je teda zvláštne. Už niečo viete? Doris tu bola obľúbená však. Áno. Doris tu mal každý rád. Aj ona každého. Veď sú to všetko milí ľudia, aj celková atmosféra podniku je srdečná. Povedal si tým milým ľuďom, kto si? Áno, povedal. Predstav si, všetci ma prosili o radu. Počuj. Od tejto chvíle sa do prípadu nebudeš miešať. Nebudeš sa nikoho nič pýtať, nikomu nebudeš radiť, jasné? Prečo to do čerta robíš? Ja tých ľudí vypočúvam a oni vravia tvoje texty. Čo sa to s tebou deje? Ty vieš, čo sa so mnou deje. Som v tom až po krk. Som až na dne. To je jej melódia. Hrajú celý večer.
každý ju mal rád a ona zasa každého. Čo to má znamenať? Mala rada každého. Tomu neporozumiete. Naozaj každého. Nesmiete použiť nesprávny výraz. Slovo prostitúcia. Potom ste nepochopili vôbec nič. Naozaj vôbec nič. Aha. Aha. Šembek a Doris včera večer. Ona stála pri dverách, on jej povedal, vonku je strašné počasie. Poď s nami ešte hore. Potom ťa odveziem domov. Ona na to dobre, fajn, ostanem. No? A hore ju potom zabili. Na takú myšlienku si vôbec neprišiel. Na to som ani nepomyslel. Ja som im uveril. Veď ju videli všetci, ako stojí na ulici v daždi a snehu, v studenej noci a čaká. Pán Šembek, poďte sem, prosím vás. Kde stála včera večer Doris Štajnová? Tu, presne tu, kde stojíte. Čo ste jej povedali? Nepríde po vás? Odpovedala, nie, nepríde, píše seminárnu prácu. Vezmem si taxík. Na to ste povedali, poď hore, u Zoského si niečo vypijeme, potom ťa zaveziem domov. Tak, teraz pôjdeme hore. Počujte, toto je dosť smiešné. K ničomu to nevedie. Čo si od toho sľubujete? Čo to znamená? Páni si chceli ísť znova hore. Domnievajú sa, že Doris tu včera večer bola. Možno vás považujú dokonca za vrahov. Kde ste sa vtedy zdržiavali? Ktorú miestnosť ste ponúkli Štamgastovi? Mýlite sa. Veľmi sa mýlite, to je absurdné. Boli ste milencom Doris Štajnovej? Popierate to? Teraz si idem zatelefonovať. Harry, daj mi to číslo pani Pechlerovej. Nie, on tu nie je. Povedal, že ide po Doris. Nie je pri zmysloch. On nevie, čo robí. Ulrich, choď hore. So seminárkou som už hotový. Už odišla taxíkom? Poďte. Zazvoňte. Kto vám včera otvoril? Vpustili ste ho aj včera večer? Uli, čo tu robíš? Čo tu chceš? Seminárku som už dokončil. Doris si vzala taxík? Áno, zrejme si vzala taxík. Odišla domov. Tak, dobrú noc. Dobrú noc, dobrú. Ale to je Doris.
Uli. Doris? Doris? Ulrich. Ulrich! Ulrich! Počkaj ma. Počkaj ma. Ulrich. Ulrich. Zmohli sme sa na jediné. Úbohé dievča, chudá chlapec. Potom sme ju obliekli. Potom sme ju odniesli. Na nákladnej stanici mám špedičnú halu. Nevedeli sme, kam s ňou. Nevedeli ste, kam s ňou? Viete, ten mládenec... Mali sme strach, mysleli sme, že takto sa z toho dostane. Ty si to vedel od začiatku. Áno. Ulrich mi to hneď povedal. Chcel som mu pomôcť. Nevedel, kam sa podeje so svojou láskou. Až do procesu bude u mňa. Dvaja postihnutí. Jeden druhého budeme dvíhať na nohy. Scenár. V slovenskom znení účinkovali Stano Dančiak, Jozef Vajda, Juraj Predmerský, Štefan Halás, Dušan Cinkota, Adela Gáborová, Eduard Vitek, Miroslav Trnavský, Helena Geregová, Ján Mistrík, Lenka Košická a ďalší. Slovenské znenie pripravilo programové centrum programov zo zahraničia. Zvukový majster Ján Ližinkár, vedúci výrobného štábu Daniel Chmúrny, asistentka réžie Radmila Kardošová, dramaturgia Zuzana Papučeková, preklad Ilonka Horová, dialógy a réžia slovenského znenia Ján Šuda.